Čaute ľudia. Rozmýšľal som nad tým, že keď už takto vlogujem a dávam svoje pocity zverejne na YouTube, že by som mohol rozpraviť live stream. A chcel by som vedieť, či by ste do toho išli so mnou, či by ste si ho reálne pozreli. Ten live stream by pozostával z toho, že som viedol s vami priamo diskusiu naživo. Žiadne, že cez to, že budem priamo natáčať a že z toho urobím video 30 minútové. Ako bude z toho video, samozrejme, ale samozrejme ide o ten priamy kontakt. Budete mi môcť odpovedať na rôzne otázky a ja budem každému odpovedať. Keďže budem priamo sledovať chat a to, čo sa ma reálne pýtate. Takže kto je za ten live stream, nech mi to kľudne napíše. Ja to dám zatiaľ ako upútavku na Facebook a potom to dám ako upútavku na YouTube. Ešte sa popýtam niekoho, či by to bolo možné. Lebo málo kto točí vlogy o tom, o svojich pocitoch a o interakcii s ľuďmi. Že priamo naživo hovorí o tom. A tak by to malo byť. Tak, kto by chcel ten live stream a kto by súhlasil s tým, aby som ho spravil, tak nech sa mi ozve. Nech mi to buď napíše do správy, alebo mi to komentuje. Ja sa prispôsobím, ak mi niekto povie, že nie, tak ten live stream nechám na neskôr. Tak zatiaľ čaute.